Dobré ránko, 8:50. Ja tuto na tejto kamoške si teraz idem dať chrbát, dám si hrazdu a robím to takto, ako to budem robiť. A prajem dobré ráno a vstávaj, mákaj, my ideme teraz sem. Takže prvú si dám len rozcvičku so svojou váhou, pár zdvihov dáme a potom len postupne presne na ten môj patent, na ten opasok, čo už ste videli v iných videách, si pridávať váhu. Čiže teraz idem prvú len takú ľahkú. To bola prvá. To bola prvá. Teraz si tam šupneme nejakých 15 kg na kotúč a pôjdeme druhú. Takže minútku pauzu a hneď idem ďalej. Dáme opasok, ako som to ukazoval. A dáme si sem. Toto používam ako taký záťažový na rôzne veci, na toto, na bradlá, to je asi všetko. Takže natiahneme krúbky. Tak. Máme 15 kg kotúč. Ide tiež ako patrí do tej rozcvičky. Tu mám nejaké 2-3 s veľkou váhou, s vyššou, akože to pracovné a to bude všetko. Takže ideme ďalej, pokúsime sa pár výhov spraviť. No, išlo to dobre, čiže teraz to dám dole, dám nejakých 2 minútky pauzu a prihodíme tam ďalší kotúč. Pridám 10 kg a tým sa budem pokúsiť spraviť aspoň tých 8. Niekedy som spravil viac, niekedy som dal väčšiu váhu, ale proste každý deň trošku iný. A nie vždy každý tréning môžete fakt, že progresovať alebo sa zlepšiť. Teraz mám také obdobie a cítim to, že trošku ma tu pobolieva a chcelo by to taký deloadik, ale ešte chcem dať do konca mesiaca čo najviac. Potom dám nejaký týždeň deload, potom stiahnem kalórie o nejakých 100 a ten marec si tak pôjdem na nejakej udržiavačke a dám ten istý tréning ešte a od apríla by som chcel stiahnuť na nejakých 2300-2200 kalórií a už to pomaličky zhadzovať na také 3 mesiace do leta a nech to trošku vyzerá, opa! Takže už to tu máme a ideme na to. Uvidíme koľko. No, takže dajme tomu 7,5, ten 8 som už ťahal len tak, ale to je ten správne, to je to opakovanie.
tie posledné 2-3, kedy tlačíte a myslíte si, že až stojíte, ale po troške to ide hore. Takže takto dám ešte jednu a potom ešte 115 so sebou a takto ja cvičím doma hránu proste, lebo aby som progresoval, si to dávam na ten opasok záťaž a pomaličky sa snažím pridávať, ale kým nespravím tých 10 pekných, že ozaj už spravím ten 10, tak nechcem pridávať váhu, proste môj cieľ je spraviť tých 10 a už keď spravím potom tých 10, tak tam šupnem zase nejaké 2 kg, 2,5 kg a idem od začiatku. Dokedy to pôjde, tak to robiť budem. Takže už som mal 2 minútky na nejakých 20 sekúnd pauzu. Ide na 3 minúty, takže ideme ešte jednu túto pracovnú s touto záťažou. Môj cieľ je minimálne tých 6, ale furt tá konečná meta je tých 10, aby som mohol pridať tú váhu. Takže idem na to. Takže ste to videli, že tie 4 boli. Ešte som zadýchaný. A keď už ozaj nevládzem, dobrý tip, ak ste to dobre videli, že hore si pomôžem tou nohou, ale dole už púšťam akože bez pomoci. Nohu zdvihnem rýchlo a idem dole. Vyhodím sa a pomaly dole. Tak to dorobíte, dotlačíte aspoň 3-4. Niekto robí, že si dá pod nohu nejakú stoličku, tak ja to robím takto. Tak a teraz už dám len do pump, tak takú tretiu, ako keby pracovnú 115 a potom dám hneď so sebou a vlastne toto je celá moja hrázda. Potom idem ešte ďalšie cviky, ale to už možno v inom videu. Lebo keď chcem takto ukázať poctivo každý jeden, tak to by bolo strašne dlho, tak som sa rozhodol, že sem tam spravím také dlhšie video. Konkrétne len, že čo robím, ktorý cvik, ako a tak. Takže teraz ideme hneď na tú s tými 15 kilami. No, tak hneď ju dám dole. Dáme dole. To než takto upracujem. Vlastne to je tá moja pauza chvíľovka, pár sekundová. To odložíme, no a hneď idem a dám, čo to dá, aj s tou pomocou. Tak, takže tak, jak ste videli, som zase posledné 3, ktoré by som už nedal úplne, že sám hore, tak som sa vykopol tou nohou a dole som šiel pomaly. Takže to bola táto krásavica, hrázda, takto si dávam hrázdu, proste prvú dám rozcvičovaciu so sebou, druhú prihodím nejaké závažie, ako ste videli, ja teraz tých 15 kg, potom to šupnem na nejakých 25, urobím 2 pracovné, čo to dá, môj cieľ je tých 10 a potom dám zase späť 15, dotlačím iba so svojou voľnou váhou a to je všetko vlastne na tento cvik, na túto hrádzu, čo ja robím. Takže až nevieš, ako si pridávať tú záťaž, tu presne vidíš, ako si ju ja dávam na ten opasok. Obyčajný záťažový opasok, obyčajná šnúra, reťazka, karabína, taká silnejšia a ideš. A keď je mikina, takto, vidíte tu je, keď je mikina, tak to vôbec netlačí. Takže až sa ti takéto typy na doma páčia a inšpiruješ sa s tým, som rád. Môžeš mi nechať odber,
like a vidíme sa pri ďalšom videu, pri ďalšom tipe, či už možno zo života, z varenia, z kuchyne. A o mesiac začíname tú premenu, takže môžete sledovať. Rátam, že by som sa možno aj meral, trošku vážil, ukázal možno čo jem, ale nesľubujem to, lebo nie som ten typ, ktorý ten telefón všade ešte na záchod si bere, proste mňa to obmedzuje, snažím sa sem hodiť nejaký tip, venovať sa tomu pár minút denne a dúfam, že sa vám to bude páčiť a čaute, majte pekný deň, pekný týždeň a vy buďte pekní. Čaute pekne, ahoj.